Nikdy sa nechodí? Vraj, šikovný si, internet máš, pozri, kam sa oplatí, triedny výlet naplánovať, do prírody vyraziť. Koniec roku za dverami, nemám ani tušáka, kam tú bandu nasmerovať. Cestovať ma neláka. Pred počítač radšej sadnem, ten ma nikdy nesklame. Na internet párkrát kliknem, snáď ma niečo napadne. Správny Slovák mal by vedieť, kdeže je tá terchová, kde Jánošik zbíral, lúpil, chudobník sa zastával. Potom si ho Nitru pozrieť, tam, kde vládol svetopúd. Jeho prúty, pevne späté, nedokážeš roztrhnúť. Nesmieš minúť Bratislavu, zájdi si do divadla. Dvorského hlas okúzli ťa, každá pritom omladla. Čo si šiši, vnútri sedieť, keď je vonku slniečko? Pozri na tú krásu okolo. Porozmýšľaj, máličko, štíty také nádherné sú, gerla, hrysy, lomničák. Len sa pozri pekne z vrchu, výhľad máš jak dravý vták. Ak si slaví v turistike, jaskyne sú pre teba, do Všetská či Gombasecká, báť sa vôbec netreba. Žiadne takú do kúpeľov, ten mal prameň mocnie. Do vodičky ponoríš sa, razom celý opekníš, v bojniciach ti chlby zhoja, brusne, žlčník, pečienku. Ak chceš tlkom srdca zrýchliť, do sliačakú mladinku, smrdáky sú na pleťovné, budeš ako kojenec, potom bahno, zábal, masáž, kúpele sú dobrá vec. Skvelý nápad, tu na nohe veľké kuriovko mám. Vymočím ho, možno vrkne, super kúrek, 3-krát zdar. Nikam nechoď, klikni na web, pozri odkaz na hrady. Strečno-Bejskou Kapšany, pozrieť sa ti oplatí. Čachtičania dodnes vravia, aký tam bol masaker. Ak si smelý, chod sa pozrieť, Bátorička, to bol zver. Spišský hrad je skvelá stavba, mučiareň má podzemí, výstup zvládne iba borec. Choď, ak sa ti nelení. Stoj, nikde, už aj naspäť, škoda toľkej námany. Upokoj sa, vypočuj si, kam sa robia výlety. Na Oravu, na Slaninku, nech ma steká po brade, zabudni na cholesterol, predjedlo jej základné. Na Liptove druhej dáme, brinzu, sírče, korbáče, úzkou z grobu zajedáme, to lokše pagáče, no a dezert do skalice, trdelníčka trolinku, na trávení hrozno z viníčku, najlepšie v pezinku. To je mňamka, barím kufre, ostatní ma dobehnú, tu sú maky, dajte im ich, nech sa krásne zľahnú. Začnem tuto na východe, tam sú stavby moderné, prejdem